Ona miluje niekoho iného. Počkaj, to nemyslíš vážne? Som si tým úplne istá, miluje niekoho iného a ja neviem, ako mu to mám povedať. Ja mu nechcem zlomiť srdce. Dobre, Lavri, tak skúsme... Ja mu to vlastne ani nemôžem povedať, lebo ja skrývam niečo rovnako hrozné ako ona. Ja som vlastne úplne taká istá ako ona, ja nie som o nič lepšia. Dobre, Lavri... Lebo ja milujem niekoho, o kom viem, že ho milovať nemôžem. Že si neviem pomôcť. Počkaj, čo to hovoríš? Ja si nemôžem pomôcť, ja neviem čo. Dobre. OK. To bude OK. To bude OK. Ríšo, ja ťa... A ja ťa.